Môžem? Áno. Peška ide, havo. Ja nepustil sem do piesku. Prečo? Tak sa to bojím. A sa bojím. Ja sa bojím psíka, môžem. Počkaj, ja teba musím vypúkať. Ukáž. A sa bojím. A sa bojím. Ajax. Ajax. Kde Ajax? Ajax ide, Ajax. Hádam to. Sa prešiel. Oj moja. Bojí sa psíka Ajax? A ty naj psíka si nafilmuj. A ty naj psíka si nafilmuj. Uraj, Havka. Au. A ty naj psíka. Ajax. Čau, čau. Hodín? Nemám hodinky. Uj, Ajax. Zahryzol do prsta. Čo ja? Ajko. Ajko. No. Neboj sa ho, ty sa ho viac bojíš jak Rasík. Včera si mala malovať. Rasík nerobí žiadne práve, Rasík si ide. Poď tam si ma pobehni oproti Dušanovi. Budete utekať, poď tam a utekaj na... Nie, odtiaľto, tu si blízko, Maťo. Jen tam choď ďalej, jen tam. Jak sú tie suché halúze, utekaj, rozbehni sa trošku. No poď. Tak utekaj on. Maťo, bež, on bude bežať. Poď si trochu. Už ho nechaj. Zatlač mu, Maťo, chyť ho z hora za hlavu a zatlač mu ju dolu, aby ťa nehryzol. To sa nedá. Ja ti ukážem takto, pozri. Ja sa ho bojím. Ja aj to chcem viac urobiť taký nejaký nový. No, bežať sa si nedá. No, chceš to do... Daj mu zubík vlastne. Hop. Môžem si troška zrobiť? Ale ja chcem pohrať. A to ináč nie je len kajka. Duša, toto mi jasno mu jak skáče. Počkaj, ja si hneď už si to nafilmujem. Aha, akože narastaj. Ona každého berie od začiatku. Aj skoro to drapí. Áno, vieš čo, akože ja tu na škole, že tu je hruškový raj, áno, že tu rastú všade hrušky. Vieš, lebo u nás akože je záhradka, áno? Takže bola strana. Dobrá, my to sa tam vyťahnem to. Nechaj ho. On sa s tým bude hrať. Takto uhlaj. Nechaj ho, sa bude hrať. Ja to nesmieš. Poďte, ako sme boli na akrobáčikovi. Čo to robíš? Cesto. Patrí sa to? Áno. Patrí sa to? Túto rob na aute cesto, dobre. Toto sa robí? Hej, že ja ťa nepočujem, ja som myslela, že... Môže sa... Sadni. Sadni. Poďte ho už zatvoriť, ideme preč. Aha, teraz sa už nahneval Ajax. Hľadaj, Ani za ujka. si ho unavil. Ani za ujka. Čo to je trávu? Bez je trávu? Aj mal oného. Zdochnutého kanárika, či čo to? Sikorku. Do trávy to ukryť. Jaký dlhý jazyk má? A počkaj, hneď... Tie celko sme podonašali tam do stavby. Ale ako sa volá pes dole za budou? Rexo. Ajax. Ajax. Ajax.
Nechaj teraz ho trošku, on sa musí... Pustíme, nech ujde. Uvidíme, keď ho pustí, že či bude tiež tak len nožiť. Nie z rukou, lebo si chytal toho psa. Pozor, kvety. Akože my robíme na jedenia, no akože No. tu robím testo. Chceš to robiť? No tak rob, môj zlatý, rob. Pozor, na kvety dávaj. Nie. Nepustí do psa. Stopa. Hledej stopa. Hledej stopa. Aha, a už je to tu. Už je to tu. Ja som dobrú rodinu. Aha. Sašenka, pozri sa, jaká kúka ti po mne čupí. Aj ty si len čupni, lebo studená. Nedávaj prsty do pusy, chytal Ale si mamka psa. nevie, že ešte je len apríl zabudla na to. Je to dobré. Púva toto. Máte ty ktorý banán? Dudo, púva toto. Dudo, púva toto. Čo? Do hryzontu. Banány, hop. To dajte zajačikom tie šupy. To zjedia? Rasti, kam si dal ty šupu z banánu? Už moje. Moje. Ešte nie? Kedy? Moje, no tak. No. Zas. Poď hole. Poď hole. Spadlo mi babka, to sa mi Kde ti stále spadlo? rozoberá. Dobre. Spadlo mi do sukne. Aj to je dobré, že nie sa. Dedo. A nemáš sukne? Čo môj? Čo môj? Dajme si. Nedá sa miláčik tu, lebo tie stromy zavadzajú. Moja milá, aká len škoda. Aby sme nezabudli kameru zobrať na výlet. Moja milá. Tiež Ťaháš. Dobre. Nie, ja už mám dosť. Lebo ja teba dobre vidím. Aj ty mňa dobre vidíš? Čo si mi Až to tak vysoko dovolila, nie. Luciane? Kde do toho, no ja ti dám. Čo si mi to Kde do dovolila? toho. Ocko. Dobre. Prosím. Ešte môžeš na jednu vyššie byť. Môžeš. Áno. Ocka mi zobrala. Si mi to nemala dovoliť. Idem a tolíku. Na stoličko nespadni. Ťahaj. Aby neprepadol Dušan cez toho peradlo. Ťahaj. Nie? Vyťahaj si toto dobe, lebo to už mám tak Toto? urobené. Tu máš auta. Tu máš auto. To by zase sa mi to rozplietla pre Boha. Kde si tu sám? No tu som, kde by som bol? Čo ma nevidíš? Nie, že sa asi teší. Adamko, čo sa robí Dušanovi? Bridí sa? Čo sa bríti? Balón. Ocko, čo sa ti bridí? Keď Adam zaslinta celý balón a chce potom odo mňa, aby som ho nafúkal. Ja. Pamätáš sa, Adam, jak sa mi to bridí? No. Blídilo. Už je blídí. Ale aj teraz sa mi to bridí. Ale babi, zase som to tiež také bolo stromné. Nový bol. Auto. Nie, Nemám, to je Dobre. kohúda. Auto tu to vnútra. To veľké auto je, tak? Dáme ho ďalej. Čo? Prosím. Kde ti to dať? Stále opadávaj, To si zoberiem. teraz mi to zazoberiem. Veľké je. Aj ty si to treba, aby si mal Ja hobby. mne to dobre drží, vieš, a tebe keď sa nedobre, tak ťahaj. Čáli máli, čáli máli. Nie, nie. Adamko. Šári, ahoj. No, Vlka nemám. on je taký kúzel, Čáli máli. Vlka nemám. on je taký kúzelník. Vlka nemám. Nie? Dobre, tak si ber stať aj. Čáli máli tu. Budem robiť, Adamko, potom neskôr, dobre? Šári, mári. Ja aj to s autom chce robiť čarimári. Dedo vie robiť čarimári, popros ho. Poď, dedo, poď urobiť čarimári. Idem. No, pomaličky. To len No hele, nespaneš? Kdeže? Ty máte. Jednu starúčku. Tanečnicu? No? Čarimári. Nemám, viem. Šári, To mári. som si naslomňa, lebo som ti videla troška do karieta, sa mi páčilo. Mňa. Ja
No, a kde je teraz? Kde je? Nevieš? Aha. Ďakujem ti, vytiahol som ti detka. Detka? Teraz daj ockovi, No, teraz ja Mári. Choď k nemu, choď. Tak, choď. Ty si mi Takého nám rybárika. zobrala detka. Nemám On ryba. urobí. Ja by som nebola šťastná, keby No, si urob, si Čari Mári. toho čierneho Petra vytiahla. Fúk, a už nemá autičko. Vyťahni si ho. Kde máš autičko? Kde je? Kde To je? je král môj ocinko. Kde je? Ja už Ocinko je nevidím. kráľ? Aha. Tu Nie. je, no. A dobrý kráľ. Tak? Lebo sú aj dobrý kráľ. A niektorí nie sú až tak Mhm. Ja som ti to nezobrala. Ty. A viem, že je tu už ten. Ešte No, fúk. není. Nie je autičko. Veru? Kde je auto? Kde? Kde je autičko? No kde je autičko? Vieš? Tuto. No ide po takej úzkej ceste však. Nie, ja som ho mala, dobrá. Po úzkej ceste ide frrrr. A musíme si trošku z toho zobrať, lebo tu sú páry v tom, vieš? A som si zobrala raz 3, keď som. No. Ťažká je tá stolička však. Ťažká je. Aj on keď on... To si bereš. To si bereš. Zvoni, Cipka, zodvihni tu na kraji hneď. Prepáč sa. Detka. Malá je. Úzka. Ja si berem teraz len biela, aby to... Tady si berme. Dobre. Dobre, tak v stredu o 14. hodine na zväze. Áno, áno. Hej, dobre. Hej, moc krát ti ďakujem, Richard. Ahoj. V stredu o 14. Cipka. No, napíš si to. Tak sa snarmo napíšem, keď ja sa do tej výsledky No kalendár. Dva A dívam sa do budavka. kalendára. To by teraz Ja ja. si potom V pripomeniem. stredu o 14. hodine. Biela. Na zväze Dobre. spisovať. 2, 4, 5 budú. Babi. 4-5, pozri to no. Na úzkej cestičke máš 4-5. Je. Ty sa nepotkol na tej šnúre, Dušanko. Ona by sa nepovedala. No on. No, ideš? 4-5. Bielky berem, lebo na biele je. Stade I si tu pred auta. sa vie pekne Auto zahrať. padlo. Ešte spadne auto. Jaj, ty to hádžeš dolu, to Nie, nemôžeš. spadlo. Neháč autička dolu, nie. Tak mám No takého to ich tam chlapčeka, padlo, ani ho na nevidíme všade. líške. Kukurík na líške. Nevidíme ho? Ty ideš po ňo? Tomárik, čo Ty vieš, kam padlo? Benko. Ja mám auto. Henio auto. No, neviem. Juj. Teraz ty ideš. Počkaj, Tono ti pôjde po autíčko. Tono. Toto si ide. Už No, vie, no. pozri. A ti berem toto. A nemá problémy žiadne, nikdy. Nemám. To je auto. To je auto. No, Našiel tam auto? Nie, nie. pozri. Tu máš auto. Toto si ide. Tu. Joj, dvoch som. Nie, nie Ale je tam toto nejaké mám. auto. Nepadlo ti, Adamko. Mám? To ti len zdalo. Tu máš Taký auto. nemáš? Nedočiahnem. Taký nemáš? Ty si Tu mi poď podať, ja ho došiahnem, poď. Poď, podaj mi auto, podaj. Dám, a z toho si ešte berme, lebo tam máme všelijaký No, taký ten... tu mi podaj. Čo to je? Ďakujem. Kaktus, no? Nemá ty kaktus? Daj. Daj jeden Čári, kaktus. mári, okulári. Dievčinku. Kde je autičko? Lupa Mara. Hlúpa Mára, no. Nie, tam nechoď, nie, aby si nepadol. Ja není. To sú teraz priestory, ktoré ty budeš odhaľovať ako nový svet. Nie je auto. Babi, ja mám Nie, to najviac. nepadlo. Dobre. No, Žiadne auto ti nepadlo. Však. tak. Toto patrí k tomu. Na kameni stojíš, No, toto nepadlo. je. To si dávaj na seba, potom... Čo, ako si ho všetko pán? Ty ukáž. Si nevidela, kde som si odchovala, takže tam neviem. Bolo prečo auto, Jolo? Nebolo. Babi, ja. Kolo to zrobiť? Šahaj, daj. Ej, somárika, to ty máš somárika. Ty.
toto berem. Dobre. A tam si sadkaj a zaparkuj tam autička na tomto. Zaparkuj. No. A sú na úzkej cestičke, krásnej. Zober. No výborné. Nie je tu auto. Veru nie. Čari mali. Čari, Fú. Fú, Fú, pozri, čari mári, fú. Nie, nebolo byť až tak. Duša. Tá. No. Padni auto. Musíme dávať pozor. Fúky. Fú. Aha. Môžem si pozrieť kameru? Mhm. Tak poď sem. To na koleso, vieš? To ešte rýchlo. Nevieš, ak to mal Pele produktivitu? Budeme tam všetci. Pele kedy? No, keď hral. Však boli aj takí, čo mali lepšiu produktivitu, jak Pele. No, ja som dal v 4 zápasoch 5 gólov. Je to celú skládu, čo? Teraz čo som hral. Môžeme sa aj držať. 4 krát som hral ako útočníka a 5 gólov. Krútiť. Poznáš to? Počkaj, je pokazené, to no musí opraviť. Víš, sa to pokazilo, trošku počkať, to no opraví a potom sa bude to. Hej? Dobre? Čo to je? Čo to je? Malek aj ďalej. Puju, Dusan, puju. Čo je to puju puju? Lieskaj. Adam, lieskaj. Tak je to. Čári mári, nedostaň, nedostaň. Nie vieš si, Danka, taký vychodí na tú školu? Nie. A ty pozor, dvojte sa, či nekrásne? Kucino. Kucino. Kucino.